Čaute ľudia, máme tu druhú časť na hamaku. Natočím hneď tieto dve edície po sebe, pretože potom nebudem mať čas a potom proste budem sklamaná, že to nestíham. Hej, takže ideme na to. V minulom videu sme si povedali, že dáme padačku, tak tá padačka je tu. Hneď prvý cvik. Teda z prvého cviku je padačka. Takže tento cvik sa volá Amor a viem z neho 3 padačky, ukážeme si jednu a v ďalších videjkách si ukážeme ďalšie 2. Táto padačka má aj meno, ktorá sa volá Šmíkala a ideme spoločne padnúť. 3, 2, 1, teraz! Dali sme to, prežili sme. Ďalší cvik sa volá Škorpión, ten som ja vymyslel, hej. Takže ak máte cvik Škorpión okrem tohto, tak pardon, lebo žiadne meno ma nenapadlo. Toto je Škorpión. Ukážeme si ešte ďalšie 2 cviky. Tretí je jeleň. Takže toto je ten jeleň. A ešte ideme posledný cvik. Ale nič ma nenapadá. Tak dáme, čo dáme? Dáme kolísku. Toto je kolíska. Takže toto boli moje cviky na hamaku. Veľmi rada uvidím pochvály v komentároch. Neviem vôbec, že či ste to videli alebo nie. Ja si to teraz idem pozrieť, zostrihať a vidíme sa v ďalšieho videjka, ktoré buď vidíš dneska alebo už zajtra. Vôbec neviem. Tak čau, uvidíme sa v ďalšieho videjka.